Po usadení musím oceniť jednoduchosť tohto ovládania. Je tu 5 módov: Eco, Comfort, Normal, športový, potom je tu individuálny. A čo je veľmi aj intuitívne, je to celé toto ovládanie. Už teda masáž sedadla, to je úplne úžasné. Alebo keď chceme hudbu, tak nemusíme vôbec ísť do toho menu, ale stlačiť notičky a už len teda pridať hudbu. Nastavovať zvuk, tu sa môžeme vyhrať s frekvenciami, ktoré sa nám nepáčia, pridať basy, keď ide človek rýchlejšie. Sedíme v štvorvalcovom dízli, 2-litrovom. Ten motor sa správa presne tak, ako ten 2 liter by sa mal správať. Sme na športovom móde. Je to cítiť, zarilo ma do sedadla tak, ako sa má. Prepneme na normál. Myslím, že je to presne tak, jak by sa ten motor mal správať. Toto je 142 kW motor. Mám Yetiho, veľmi podobne to inak reaguje. A to ja som s tým Yetim štvorkolka, to je takisto, tak som bol vždycky spokojný a bral som ho ako živé auto, ale tuto si môžeme tie módy nastaviť, takže pokiaľ má niekto pocit, že to je trošku lenivejšie, športový a je to tu. Brzdy reagujú veľmi dobre, presne tak, jak na takéto väčšie auto brzdy majú reagovať. Ja jazdím dosť veľa ročne, viac ako 30 000 kilometrov, takže oceňujem aj bezpečnosť, ktorá je v tomto aute, myslím si, že je jedna z priorít. Nevylučujem, že budem šoferovať, ak nie tento model, tak aspoň veľmi podobný.